Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level tímová práca. 3 diamanty, 3 ľudia a termín. Ciele: vyzbieraj 3 diamanty. Metóda: nájdi predmety, nám vráti pole všetkých predmetov, ktoré vidí tvoja hrdina. No a tie nájdené predmety si uložíme do pola items. No a k tým prvkom pola pristupujeme pomocou indexov a tie prvky pola si môžeme uložiť potom aj do iných premenných. Takže na riadku 4 si nájdeme pomocou metódy nájdi predmety, všetky predmety, uložíme si ich do premennej items, čo je vlastne pole. Tu získame prístup k prvému prvku pola a ten prvý prvok pola si uložíme do premennej diamant 0. A potom povieme Brunovi, aby šiel pre ten diamant 0. Spájame tu pevný text, ktorý je v úvodzovkách s hodnotou premennej. No a môžeme to povedať aj bez tej pomocnej premennej, že priamo sem dáme prístup k tomu prvému prvku pola. Teraz máme vytvoriť premennú pre posledný prvok pola. Pre prvok pola s indexom 2. Tak ho nazveme posledný. Názov si môžeme dávať ako chceme my, názov premennej. No a potom pôjdeme na pozíciu toho predmetu. Môžeme použiť items 2, môžeme použiť tú premennú posledný. No ale keď sme vytvárali tú premennú posledný, tak asi ju chceme na niečo použiť, tak dáme posledný, pozícia x-ová, posledný, pozícia y-ová, odoslať. Všimnime si to meno game 0 a posledný. V tejto lekcii sme pristupovali ku prvkom pola jednak priamo, že sme dali názov pola v hranutých zátvorkách index prvku, ku ktorému chceme ísť, alebo sme priradili tento prvok pola k nejakej premennej.